jesť v takéto reštaurácii, takže dúfam, že to prežijeme. No, takže takto vyzerá moje pataj. Mám za sebou prvé jedenie na ulici. Mne to moc nechutilo, ale inak akože fajn, potom sme si vedľa dali takú kavičku. No a ideme tu teraz do Wat Phra, taký ten ležiaci Budha tam. No už sme vnútri v tom Wat Phra. Trošku je tu ľudí dosť, hej. Pekne Budha. Jenom si tak chilluje tady. Má to už brutál, ja som tu strašne šťastná. No ideme teraz na ferry. Loďou, tu je ten Wat Arun, to vlastne máme oproti sebe. A ja sa teším, lebo idem na vodu. Ja som skúpala takéto čierne okuliare, lebo som si zobrala len také, ktoré mi dostatočne nezakrývajú oči, alebo proste musím ich žmúriť. Takže som podporili takého zlatého pána, asi za euro 50. 7-Eleven. Stále zastávame názor, že radšej jesť to jedlo, než na ulici, než toto balené. Jak to volá, moči? Tam je taký umelý krém vnútri. No nakoniec nebolo také zle, som to zhodnotila. Stalo to... Koľko to stalo? 30 centov? To je dobré hrote, ale... No, krásne, chcú mať také pekné spomienky. No, ideme do Golden Mount. Je to 344 schodov, takže ideme na to. Toto vyzerá dnu. Také krásne výhľady. Golden Mount. To predpokladám, že si ľudia zavesia srdiečko a s ich menami. Takže strom lásky. Takže aktuálne ideme jesť v tomto stánku. Ja si idem dať toto Fried Morning Glory s rýžou. A inak táto Ray JK, to má Michelinskú hviezdu. Sa aké tam je rada. To je strašné. Sám sa vám nechce čakať, ale sme hneď vedľa. Takže takto gastronómia. Tuto máte smeti a tuto ide papať. No? This is Thailand. Priatelia, my sme teraz v tej reštaurácii, kde sme boli, tak sme platili, že je 5 euro. Za 2 jedlá a za jeden drink. To je crazy. Najlepšie pataj. Najlepšie pataj, hovorí Oliver. Šťastný. Pozrite, aký krásny park, to je úplne, že middle of nowhere. Pozrite, koľko ľudí behajú. Teda ideme si prejsť po parku. Pozrite sa, workoutík vonkajší, toto milujem na veľkom meste, že sa stále niečo deje. Teda náš hotel zvonku.